Mlčanie. 120 sekúnd s Tiborom Eliotom Rostasom. Pribúdajúce prípady ako ten Oskara Dobrovodského, ktorý sa snaží vyriešiť všetkými legálnymi cestami problém s Rómami v jeho susedstve, narážajú na jednu neprekonateľnú bariéru. Nás samotných. Prečo? Sme obeťami falošnej agendy, ktorá nám hrozí obvinením z rasizmu, ak sa vyjadrujeme k vandalizmu, zlodejstvu, rušeniu domovej slobody, fyzickým útokom a ďalším trestným činom, ktoré v nemalej miere páchajú práve Rómovia. Naša legislatíva, štát, úrady aj polícia nechávajú slušne žijúcich občanov, čo zúfalo prosia o pomoc, na pospas samým sebe. Málo informovaná verejnosť ich dokonca posudzuje ako rasistov, neofašistov či skinheadov. Nie. Ich beznádej na akúkoľvek víziu normálneho spolunažívania nespôsobuje ich rasizmus, ale nepochopiteľný prístup slovenskej aj európskej legislatívy, ktorá na základe absurdného kľúča nechráni obete, ale páchateľov. Bežná slovenská rodina, ktorá má dnes čoraz väčší problém zabezpečiť svoje deti, sa len zúfalo a bezradne prizerá, ako sa jej do očí vysmievajú noví rómski susedia, užívajúci si sociálne dávky bez práce. Ak vravím, že bariérou sme my samotní, mám na mysli našu ľahostajnosť alebo tabuizovanie tejto témy popieraním ľudskosti, na ktorú majú právo nielen Rómovia, ale dokonca aj my, bieli. Ľudí v našej spoločnosti možno rozdielovať len na slušných a hulvátov, na pracovitých a zlodejov a tak s nimi aj jednať. A je jedno, či je Róm alebo Gádžo. Ak totiž čím skôr nepríde k okamžitej náprave, napätie bude narastať, až kým ľudia nevezmú právo do svojich rúk, ibaže to už bývajú osudné chvíle s nie najlepším koncom. Vo vzduchu totiž visí otázka, či toto absurdné bezprávie nie je mafiánskou hrou s vyvlastňovaním pozemkov, ktoré v susedstve s neprispôsobivými rapídne strácajú hodnotu. Ak totiž dnes budeme ľahostajní my, zajtra tu už nemusí byť nikto, kto pomôže nám. Mlčanie. 120 sekúnd s Tiborom Eliotom Rostasom. Pondelok až piatok v premiére po 11:00 a v repríze po 18:00. Viac na www.radioviva.sk.